Alexandra Veľká, Lukas, 4. kapitola. Prosím vás, preskočil jej hlas. Chcela som vám len pomôcť. Netrestajte ma za to. Ľudská, hlas mu neporovnateľne zmekol. Ja vás nechcem trestať. Zachránili ste mi krk a ja vám za to dlhujem poďakovanie. A aj ho dostanete také, aké vám patrí. Lenže práve teraz ničomu nerozumiem. Pripadám si ako úplný idiot a tento pocit nemám rád. Jednoducho mi to len vysvetlite a pôjdeme ďalej. Znel priateľsky, presvedčujúco. No, to asi nepôjdeme, pokrútila hlavou. Prečo? Nemôžete mi poďakovať tak, že sa nebudete pýtať? Prosebne na neho pozrela. No, to teda nemôžem. Tvárme sa, ako by sa dnešok nestal. Prosím, naliehala. Pár sekúnd mlčal. Ľudská, naozaj vám nechcem zle. Ani vám nejako ubližovať, ale hľadal slova. Bolo by lepšie, keby ste spolupracovali. Ja od vás dostanem, čo chcem. Ale ak to bude na silu, nebude to nič príjemné. Buďte rozumná. Nemôžeme to nechať na inokedy? Je veľa hodín, naozaj sa ponáhľam. Zatváril sa sklamane. Pomaly, neochotne vstal. Sledovala ho bez pohnutia, až kým sa nepostavil tesne pred ňu. Stále jej hľadel do očí a začal si rozväzovať kravatu. Nemôžem sa zbaviť pocitu, že keď pochopím, čo sa tu deje, zistím, že sa na mne dlhodobo dobre bavíte. Tak to nie je, vykríkla. Tak ako to je? Sledoval, ako sa nadýchla a otvorila ústa. A potom ich zavrela a sklonila tvár k zemi. Stiahol si z krku už rozviazanú kravatu, obišiel stoličku a zastal jej za chrbtom. Chytil jej obe zápestia a zatiahol ich za operadlo. Váhala, čo sa deje, kým si neuvedomila, že jej vzadu ruky rýchlym pohybom zviazal. Čo robíte? Vykríkla a inštinktívne sa odtiahla od operadla. Namiesto odpovede ju trhnutím rúk dostal späť a už nehybné zápestia priviazal ešte o stoličku. Rozbuchalo sa jej srdce ešte šialenejšie ako doteraz. On dokončil svoje dielo, vystrel sa, obišiel ju späť a sadol si do svojho kresla. Venoval jej bezcitný, takmer nahnevaný pohľad. Tak, a máme času dosť. Skúste porozmýšľať, či mi predsa len nechcete niečo povedať. Prevrtával ju pohľadom a čakal. Nadýchla sa a bezradne behala pohľadom z neho na okolité veci a naspäť. Hodila pohľad aj na hodinky a zúfalo vzdychla. 5:30. Kde máte o 6:00 byť? Opýtal sa vecne. Mám dôležité stretnutie v Dubravke. Tam nemáte šancu sa do pol hodiny dostať. Ale mám, namietala. Škod radostne sa usmiel. Nemyslím. Pustite ma, vyzvala ho, sama si uvedomujúc komickosť svojho správania. Prečo? Opýtal sa tak vážne, ako keby túto požiadavku naozaj zvažoval. Neodpovedala. Čo tým získam? Pokračoval. Odpovede? Prikyvnúť nechcela a odmietnúť sa bála. Nebola si istá, kam asi smeruje situácia, kde jej šéf zviazal ruky kravatou. On zasa tušil, že sa dostávajú do slepej uličky. Zatiaľ ju vystrašil, ale nezlomil. Uvedomoval si tiež svoju momentálne výnimočnú vyjednávaciu pozíciu a nechcel ju nevyužiť. Lucia, ak vás teraz pustím, sľúbite mi, že zajtra budeme pokračovať, kde dnes skončíme? Áno, okamžite súhlasila. Prídete sem, trebárs o 4:00. Sadnete si, kde teraz a nebudete sa brániť zviazaniu rúk. Jej prudké zalapanie podychu u neho vyvolalo samoľúbý úsmev. Počkal, kým so zaťatými zubami prikývla. Zaváhal, kam až ju teraz vie dostať. A budete odpovedať na otázky? Jej vystrašený pohľad sa v sekunde zmenil na odhodlaný. Pochopil, že zatlačil príliš. Ona chvíľu hľadala slová a potom povedala, pokiaľ to bude vhodné, áno. Akokoľvek nemal chuť ustúpiť, vedel, že dnes už viac zo situácie nevytrieska.
Tak to mal isté aspoň to, že sa od zajtra nenechá vypísať na marotku alebo niečo podobné. Podišiel teda k nej a uvoľnil jej ruky. Okamžite vyskočila na nohy, zvrtla sa tvárou k nemu a ustúpila krok späť. Napriek tomu, že to bolo vlastne nelogicky do stredu miestnosti a teda ďalej síce od neho, ale aj od dverí. Vidíme sa zajtra, skonštatoval. Venovala mu škaredý pohľad a bleskovo vyšla von. Zmizla tak rýchlo, ako to len šlo. Schmatla kabelku, sako si ani neobliekla, cigarety zabudla na stole a rozbehla sa k výťahu. Na chodbe ju ešte minul Peter. Ľudská, už idete? Bez odpovede sa usmiala a šla ďalej. Ľudská, vy už máte priateľa? Nemal chuť ukončiť debatu. Nie, odvetila silene usmiatým tónom. Dúfal som. Takže bohatých rodičov? Otázka ju prekvapila. To sa bohužiaľ tiež nepodarilo. Prečo? Zastala a stlačila gombík výťahu. Len rozmýšľam, ako ste prišli k autu. Do prdele. Vrhla pohľad k dverám svojej kancelárie, či túto debatu mohol Lukas počuť. Samozrejme, že stal rovno vo dverách a široko sa na ňu uškrňal. Vošla do výťahu a šťavnato zahrešila.